Milan. Potom, čo si mohla riť na diskoške, nehrala tancovať. Som požrala 300 párkov a 400 klobás. Bolo ma strašne brucho. A prdela som jak najatá. A myslela som len na jedno. Na pomstu. Ako sa ti pomstím, Milan? To mi ver. Som schopná všetkého a pripravená. Ty so mnou nebudeš tak zametať. Ako minulý rok. Minulý rok som preplakala až 395 dní kvôli tebe. Lebo si mi vôbec ani nenaznačil, aby sme sa mohli spolu. No veď vieš čo. A tá Milena. Tá sukňa. Tak to bolo za šťaru. Však počkaj. A vôbec, Milan. Nehraj si so mnou.